Tuto máme statív, tu budeme natáčať. Ja mám celé topánky. Sexy. Takisto aj ty. Máš topánky totálne nádherné. Čaute všetci, moje meno je Legovanka a vítajte u nového videa. Takže dneska som tu znova s Domím. Ahoj. A je tu Ask Part 2. Takže sme sa k tomu dopracovali. Máme tu ďalšie otázky, takže lajkujte, komentujte, zdieľajte, odoberajte. Všetko budete mať dole v popisku. Mám taký pocit, že sa môžeme dať na to. Môžeme? Môžeme. Tak ideme. Prvá otázka v tomto videu znie, či si už jedla sushi. Áno, sushi som jedla. Zhodou okolností bolo veľmi dobré. Mala som ho 3-krát. Reálne mám rada sushi, takže... A dala by som si ho znova. Ty si jedol sushi? Nie. Nejedol si Nikdy sushi, som ak chcel by nejedol si sushi. ochutnať. Chcel by som ochutnať. Veľmi dobre to musíš ochutnať. Lidlovské sushi je podľa mňa najlepšie. Áno, Čo mi my hovorí tam ľudia? kupujeme. Stále tiež. Lidl, správna voľba. Čo robíš? Čo robím? Točím video. Ja tiež. Otázka number 3. Patrí ananás na pizzu? No, podľa mňa patrí. To som hovorila aj v druhom videu. Patrí ananás na pizzu a je to pizza Hawaii a je to najlepšia pizza na svete. Aha, máme tu konkurenciu. Patrí ananás na pizzu? Fuj, nie. Ja si myslím, že ananás na pizzu nepatrí. Ananás patrí maximálne do konzervy a patrí nejaké dobrému mesu s ryžou. Určite nie na pizzu. Ľudia, ja mám pocit, že svet je rozdelený na dva tábory. Patrí ananás na pizzu? Nepatrí. Hlasujte v komentároch. Hlasujte. Otázka number 4. Aké máš plány na leto? Takže na leto mám také plány, že pôjdem ešte do jedného študentského tábora, vlastne pre stredoškolákov a to je môj posledný tábor. V živote? No, môj posledný tábor v živote, Starka. kde budem... Seria, máš žuvačka. Takže, Hrdňa. si mohol pre efekt na druhú stranu. Jaj, nevadí. Takže je to môj posledný tábor a ako táborník, ale tie tábory sú fakt dobré, bola som v ňom už 3-krát, takže naozaj oplatí sa ísť. Kebyže niekto chce, volá sa to Discover, neplatené promo, iba hovorím. A potom pôjdeme ešte na nejaké dovolenky a s pánom Domkom budeme natáčať na YouTube a budeme sa snažiť čo najviac kontentu tvoriť pre vás, takže sledujte a bude to veľmi dobrý kontent, zaujímavé videá. Máme už nejaké plány, takže čakajte. Povedz nejaké svoje plány na Moje leto. plány na leto. Pôjdem na letný animátorský tábor ako animátor, takže v Komárne. Môžete sa prihlásiť, potom pôjdeme na dovolenku a potom budú rozjíždeť kanál. Wow. Tak. Možno sa rozhodneme, že pôjdeme s autíčkom niekde cestovať a budú nejaké špeciálne videá z nejakých ciest. Akože nehovorím, že zahraničné videá, ale proste z nejakých ciest. Aj maďarské zahraničia, to odtiaľ to vidíš Maďarsko. Otázka number 5. Aký je tvoj obľúbený film? To ma tak zaujíma, povedz. Môj obľúbený film, ja sa tým netajím, je Titanic. Taký fun fact, že ja som ho nevidela, čo strašne ľutujem, ale proste chcem si to už pozrieť, len neviem si nájsť na to nikdy čas, ale ja si to už musím pozrieť, takže. Ja som ho videl už v toľkých jazykoch a toľkokrát, že len ho Dobre. musíš vidieť. To je taký pekný film, ľudia. Musím. Všetci si Chcem si ho ho pozrieť. Kto ste ho nevideli, nemáte život. Halod. Teda ty áno, ostatní ľudia nie. Ale aj vy máte život, lebo vás mám rád. To je najobľúbenejší film. Takže konkrétne ja nejaký obľúbený film nemám, ale mám rada strašne... Ja mám také dva kontrasty, hej, taký horory a romantické. Buď jedno, buď druhé, alebo thrillery. Skôr asi thrillery, ale chcem si pozrieť aj V zajatí démonov, ale strašne sa bojím, extrémne. Ale proste s niekým si to musím pozrieť, lebo som sa na to dala, že ja si to chcem pozrieť, všetko. Ja som to nevidel. Nevidel? Nie, pozrieme si to. Ja sa strašne bojím. Reálne sa strašne bojím toho, lebo moja kamarátka pozerala, povedala, že mala traumu a proste nevedela spať asi 2 mesiace. Pozrieme si to. Uvidí sa. Narušený je psychologický thriller, extrémne dobrý, odporúčam. Sedí. Ale no tak. Ja ešte som videla After, to je zase úplne kontrast. Tiež všetky filmy extrémne sú dobré. Takisto všetky hororové filmy od spoločnosti Blumhouse. Veľmi dobre odporúčam. Nepoznám. Oni natáčali aj Annabelle, aj Conjuring, Zajatí démonov, aj Čierny telefón, aj Five Nights at Freddy's. Jaj, tak už poznám. Toto je ešte viac chaotický Ask, ako bol ten prvý, ale čo už. Takže ďalšia otázka na teba. Ak by sa dalo cestovať v čase, v akej dobe by si chcel žiť? Kebyže sa dá ísť do nejakej doby, ja by som chcel ísť do doby romantizmu. Neviem prečo, ale strašne dobré knihy tam vtedy boli. Ako veľa dobrých spisovateľov z tej doby. Chcel by som si dať si mi kávu. Ja by som tiež chcela by som sa pozrieť do minulosti, do budúcnosti nie, lebo nechám život
S ním sa nedá natáčať pri samom. A chcela by som pozrieť to isté, čo som hovorila v minulých askoch. Chcela by som pozrieť, neviem, jak sa vyvíjali celé nejaké možno technológie, alebo proste takéto veci, čo som hovorila minule, takže tak. Takže vieš spievať. Ľudia, ja spievať neviem, ale pokiaľ na tomto videu bude do mesiaca 10 lajkov, môžeš natočiť video, kde spievam. Pochybujem, že to ľudí bude zaujímať, ale why not? Podľa mňa bude. Máte motiváciu. Vieš spievať? Jaj. Dobre. Viem spievať, prakticky, teoreticky učím sa spievať, chodím na spev skoro rok a mala som za sebou svoj prvý koncert a možno sem vám dám nejaký strih z toho, že čo som spievala. Mamma mia, here I go again, my, how can I resist you, mamma mia, does it show again, my, just how much I miss you. Veľa ľudí mi hovorilo, že mám veľmi dobrý, silný hlas a reálne mi niektorí aj hovorili, že proste chod do X Faktoru alebo do nejakej talentovej show. Hovorím, že zase no, ešte počkať. Takže áno, a tiež rada spievam, hrám na klavíri, ja som taký umelec mladý, takže zatiaľ to robím ako hobby a možno neskôr, kto vie, aká kariéra z toho bude. Moja bonusová otázka znie, a to je pre vás ľudí, či by mala niekedy spraviť zraz. Ty kokos! Tak reálne, ja som zvedavá, ľudia, píšte, čo vás zaujíma. Neplánujem absolútne žiadny zraz momentálne, lebo tak viete, kde som ja youtuberka, zatiaľ nikde. Takže moja bonusová otázka, aké sú tvoje životné ciele do budúcna a ako si predstavuješ život? Moje životné ciele, ľudia, sú, ako ste mohli v minulom videu vidieť, robím futbal, takže mám ambície. Môj taký najväčší životný cieľ je dostať sa čo najvyššie vo futbale. A to podľa mňa každý, či futbalista, či tréner, či masér, či právnik, či je to lekár, či je to policajt. Každý chce byť na najvyššom mieste, ako sa dá. A to je môj cieľ vo futbale. Môj najvyšší cieľ, akože ja som vždy túžila potom, aby ma niekto poznal, aby som bola svetoznáma, hej. Ale to som bola ešte taká mladá. Môj najväčší životný cieľ je založiť si rodinu, ako taký jeden cieľ najväčší a potom hlavne v živote robiť to, čo ma bude baviť a taktiež mať prácu, ktorá ma bude naplňať. Som sa rozhodla preto, že si podám prihlášku na takú vysokú školu, konkrétne hudobné umenie, ktoré ma fakt baví. Baví ma hudba, zaujíma ma to a chcem sa tomu venovať. A o 2 dní mám príjmačky, ľudia, takže držte palce. Dnes je pondelok 10. 12. Vieš, ja by som asi zakončil tvoje video s tým, že či sa chystáš natočiť make-up tutoriál a môžeš kľudne rozvinúť všetko, na čo sme sa dohodli. Vedzte o mne jednu vec, že absolútne za tie 4 roky sa nejak môj make-up proste nejak nelíši. Nikde som sa neposunula, možno trošku od level vyššie, ale nie som nejaký make-up artist ani nič, ale tuto s pánom kolegom sme rozmýšľali, že ak toto video bude mať fakt, že extrémny úspech, natočíme jedno extra špeciálne videjko, čo sa bude týkať make-upu. Takže komentujte, zdieľajte. Takže ľudia, ja dúfam, že ste si toto video užili, takisto odoberajte, sledujte Domiho, takisto mňa, všetko budete mať v popisku videa. Lajkujte, zdieľajte, odoberajte, zapnite si zvonček, všetko možné, píšte komentáre a dúfam, že sa vám toto video páčilo. Je to tak. Aj mne sa to páčilo, ďakujem za pozvanie. Nemáš zač. Vidíme sa na budúce. Čaute! Ahoj! Takže ľudia, toto pôjde do backstageu, len aby ste vedeli, že sme sa trepali cez hento, aby sme natočili na tom malom ostrovčeku hentam, ktorý ani nie je vidno, ale o chvíľu ho budete vidieť. Trepame sa, pre vás urobíme všetko, trepeme sa úplne do frasa niekam, aby sme našli skvelé pozadie, takže dúfam, že vás toto video bavilo.